O tomto budeme raz rozprávať svojim deťom. Tak. Wow! Začneme v našich cestách, chcete vidieť. Najskôr Patrik, potom Števka. Tak. Kde to sme? Na začiatku sveta. Wow! Tam zastavím. Púšťame Slovenskú republiku. Do Maďarska. Ešte nakasíme. A ideme do Chorvátska. Sme v chorvátskej krajine. Lúčime sa s maďarským. Maďaros. Do piče, poď. Bolo nám dobre, ale ideme preč. Ideme do tepla. Po dálnici ideme. smer Croatia. Smer voda. A slnko hlavne, vidíte ten rozdiel? Idete proste do Chorvátska, je teplo. Idete do Maďarska a ide temnota. Hlavne toto. Zbavíme sa Tak. konečne týchto vecí. Učíme sa. Bez čepičky. Čaute. Ešte musíme povedať niečo našim Followerom. nefollowerom. Máme za sebou rušný deň plný diaľnic, ľudí v ľavom pruhu a obchádzania kolom. Nezvestiteľný. Dementov na TikToku za volantom. Ale Kde sme sa dostali? K moru? áno, až do Karlobagu. Dobro došli. Na severe Chorvátska a zajtra plánujeme ísť Chorvátsku magistrálu, či Jadranskú magistrálu a uvidíme, kde skončíme. Dokopy máme vyše 800 km. Na to, že sme sadli do sedla rovno zo svadby, myslím, že Môže byť. A keď sa na to pozriete, myslím si, že by ste tu chceli byť s nami. no je to pecka. Som ešte neukázal pivo, počkaj. Hej, originál, žiadna pičojina. Žiadny fake. Takže ideme si dať pivko pri západe slnka. Adam ráno naštartujeme a vyrazíme ďalej. A to, že ešte tie hory, to sú pekné. Tam sme dneska boli. Ste chceli vedieť. Krásne. A nie sme sami, čo majú taký áno. Dámy a páni, pokračujeme v našich cestách, chcete vidieť. Vysmiatý. Dneska naholo. Toto tam nedávaj. Ale vlastne aj ja. Takže je teplo, pekné ráno a ideme ďalej. Učím sa s vami za pár minút. Walking the wild, don't know why. Cars play cowgirls and numberless jazz. We're feeling just fine in our browning hats. Walking the wild, walking the wild. I don't know why. No, som zvedavý, čo z toho vylezie. Najväčšia sranda je, že v sobotu sme boli na svadbe, v nedeľu sme boli na svadbe, aj v Maďarsku, v pondelok v Chorvátsku. V nedeľu o 3 ráno sme na svadbe chlastali a tancovali. O 3 po obede už sme išli smer Bratislava. A večer už sme boli v Maďarsku a takisto na druhý deň ráno o 5 sme cestovali do Chorvátska.
Ale po 4. by sme boli pri mori, no. Dá sa. Ale diaľnice nenormálne. Ľudia sú proste vydrbaní tiktokery za volantom. NK 180 cm, to čo znamená 180 cm cicina, či čo? To dosť. Yes. Au. Tu sa hovorí au. Ty púdeš. Nechce sa volal. Asi to trošku potaháme za ten plyn. Ale ono to je v podstate jedno, lebo to sú tiež auta pred ním ešte potom. No. To úplne, že striktná sezóna musí byť veľmi náročná pre tých ľudí tu. No. Chodia sa povozíť určite. Môžeš. Škola. Také parkovisko. Tu by sme sa mohli pozrieť. Neviem, čo toto je, ale... Nastavil som tak, aby si potom vyšla. Možno aj lepšie tu, lebo... Ideme sa zmočiť. Zmočiť? Naparkovali. A ideme sa luxusne smočiť. No tak sme späť, po peknej kúpačke sme sa dostali rovno na cestu znova. A ideme ďalej po magistrále. Teraz máš dobrú spotrebu, sme šli dole kopcom a tak. Proti tej diaľnici, čo ti to zmeralo predtým, tak je to teraz určite lepšie, ne?
Dobre. Tuto hneď. Pozor. Iba cúvaj. Za domy slobodu hrvatského národu. To je krásne. Kokos, ja umrem, že to čo majú, že Travel with Sisters 2026, to je dobré. Čo je na to? Aha. Wow. Tak, kde je naše miesto? Videla by som to sem. Pecka. Pecka, no? Myslíš, že sa skáče odtiaľto? Ale myslím normálne, že... Chápeš? No. Myslíš, že ne? Nevydal. Na druhú stranu? Pozrieť? Wow. Krásne to vyzerá. Je to pecka. Ideme ďalej? No čo, ideme? Dávaj si pozor, nech tam sprea nevyletí. Počkaj, stoj. Stoj. Fúka mi na cecky. No vlastne celé obideme to jazero.
deň tretí a prebieha prvá údržba po 1000 kilometroch na tomto krásnom odpočívadle. Krásne odpočívadlo. Za týchto krásnych zvukov. Takže najskôr Patrik, potom Števka. Tak. Możesz. Możesz. Ťažký som. Môžeme. 3, 2, 1. No takže posúvame sa ďalej smerom na Makárskú rivieru. Po tejto krásnej ceste s čočkou. Tak si to môžeme užiť. Vyčistili sme reťaz, namazali, bez problémov môžeme ísť ďalej. Rozopli sme bundy, už je 36 stupňov, blbosť, čo je tak 31. Jaj. Tak toto je fasa, no. No. Prídeme okolo 12, čo si bukneme a budeme sa ísť kúpať, tak sa hovorí. Pomočiť sa do vody. To pekné kvety divé. Hej, no. Asi, hej. Majú tu zaujímavú kultúru, len tie radary, je ich tu tiež veľa. Jočk. Dáme závod s vodou. Dáme závod s vodou. Hej. Taká. A tuto to more dole. Nájdeme nejaké zaujímavé odpočívadlo a prehod. No, musel.
to nebudem zastavovať na pumpe. Autobusy, a tak jedno. Môžeš sa asi otočiť, ak chceš. Dobre. Ja sa rovno otočím. Tak. Technická pauza, mládež. Same gesy. No, tak dneska ideme na ten Svätý Jur s čočkou, s čočočenkou. Tak hádam sa tam dostaneme na motorkách. Bude to zaujímavé. Môžeme? Kde tam auto? Dobre, tak ako môžete vidieť, nadmorská výška je krásna. Asi si ale dám dole plexi. Nech tam nič nepočujete. Je to hodinu a 15 minút. To bude celkom zaujímavé. Toto tiež všetko z hora, ne? Vidíš tie stromy? Počujeme sa? Dobre, láska. Ku tebe, Zlatko. Teraz ku tebe. Spálené stromy všade. No, tam potom bude to parkovisko a bude sa odbočovať hore desi. Do touto zákrutou. Za nami nič nejde, takže super. A jedno auto tam je, ale jebať. No. Tu ideme hore, hej. Ešte stále po hlavnej.
tam sa asi bude dať dostať. A tam je nejaké parkovisko. Počkaj, si na chvíľku tichšie. Neviem, čo to je. Ktoré môžem sa osvítať. Haló? Wow. Dobre, budú tu auta, takže pozor. Nič, čo by sme nezvládli. Obidú, tu sú také cesty. Čo si blázon, kde tu zase sme? Tuto potom do jednotky, hej? A bacha na to. Tu budú... Hej. Je tam auto, tak ho necháme ísť. No. Nič, čo by sme nezvládli. Pôjdeme do široka potom. Áno, áno. Radšej sa nastaviť, hej. Tak. Ja ti budem hovoriť, keby šlo auto, ja tam budem kúkať. To dáme. Áno. Alebo zastať pre to zakrutou rovno a... Tuto nám on zastane pekne. Dve auta idú. Pozri, krása. Hodina cesty. To je masaker. Zatiaľ môžeme, auto tam nejde. Auto nejde, môžeš. Auto nejde, v pohode. Wow. Neprejazdný, hej. Podľa mňa to neprejazdné kvôli týmto stromom, čo tu vyhoreli, vieš, alebo niečo. Mne to tam bolo zachytené. Tuto mi to písalo, že to je neprejazdné, čiže tu muselo horieť, alebo niečo tu muselo stať. Nevidím auto, takže asi dobre. Všetko museli dať preč, no. Zatiaľ auto nejde, všetko je v poriadku. Wow, ale nádherná cesta. To hej, no. A chápeš, toto trvá hodinu, Zlatko. Toto ne, že... Celá táto cesta trvá hodinu. Iba tam. Ide tam auto. Pozor, ide tam auto. Nezastavovať, tak. Skvelá. Čočka je skvelá. Treba sa šetriť na tie naše hory, čo chceme v živote prejsť. Tu tiež do jednotky. Tak toto nám Peťo bude závidieť. Nejde auto.
to v pohode. Tu musel dobre horieť to auto. Si tu niekde, láska? Dobre. Wow. Toto všetko horelo, dívej. O, je tu pecka. Tam je jedno auto hore. No. Ale asi to je free. Tam je hore jedno auto, hej? Áno, áno. Á, to je zakruté v pohode. Wow. Láska, čo ti poviem. Ľubím ťa. Ticho? Vravím, že ľúbim ťa a ty ticho? Nie, pohode. Ja viem. To niekto odstavil, si povedal, že mám to v piči. A tak on to čo si striha, dívej. To je zvláštne. Tak by som zobral radšej krovinorez. Nevidím to auto, ale asi dobre. Nejde nič. Mohol by nás pustiť, že? Ale nádherné to údolie. Čo si blázen? Zastávka na fotku. No, toto sa mi páči. Daj tam jednotku hlavne, lebo sa ti posunie, jak mne. Riadne fajné. Čočka moja, čočka.
Ideme, láska? Kde to sme? Na začiatku sveta. Koniec ešte ďaleko. Jaký náklon, ale... Som prekvapená, že tu nepýtajú aj viac. Fakt? Práve mi to príde dosť. Tak ako je to dosť, ale... Oplatí sa. Ideme? Ďakujem. Posuniem sa tuto. Nie, ide o tú rovinku, vieš? Aby sme... Tapať. Auto. No a to sa mu vyhneme. Dobre. To bude prudká, veľmi prudká, hej? Zatiaľ tam nič nejde. Čo? On sa tešíš, či ako? Dobre. To pozor. Oh! Nedá sa inač. By ma vytlačili z cesty. Pohode? Chciplo? By ma vytla... Hej. By ma vytlačil z cesty, tam nebolo miesto, kde sa mal uhnúť. Dobre, toto bude tiež zase nejaká prudka. Nejde tam nič. Nejde nič. Sa bojím s ňou tak nahýňať, lebo ty kokos mám tak naťaženú. Pozor, auto jedno. Oni asi pustili z hora tú rampu, si myslím. Hej, on tam má rampu a podľa toho. Neutrál do piče, jak? To som nečakal. Áno. Aj no. Ide tam asi auto. Ne, nejde.
A ide auto, poď na bok. Ešte za nami ide auto. Ale to ide z tohto parkoviska, čo to bolo, ha? Reštaurácia, bar. Hovno, hovno! Ne! A ja ho mám. Fuj, Kriste. To bude koňoch na tej ceste. Same hovna. Už som ho asi predbehol. Púšťa nás. To sú iné močále. Ale cesta nádherná. Ako... Prosím? Tak to sa podľa mňa mýliš. Ja si myslím, Zlatko, že hrad bude v Bosne. Tie šotoliny a tie hory okolo a všetko. Nebude to luxus, ako v Chorvátsku všetko nastavené tak, ale tam to bude podľa mňa hrad prírody. No. Nemáš na ruka insera, honto? Nepremokalo? Skôr tak sebe, no, ale tak počas sa premoknú určite. Je to tu pecka. Topím sa v hovnách po kolena. Toto je asi turistov podľa mňa ťahajú hore. Motorky idú. Pozor, to je trojkolka. Skupina štvorkolkárov. No, a to si vezme, že ideme ešte 48 minút. Chápeš? Tu nemáš ani čas si oddychnúť, jak sa hovorí. Ešte, že sme si to nechali na ráno, že? A s plnou nádržou. Ale dole to bude masaker. Hlavne brzdiť zadnou. Nech sa predná nerozbije. Tu by sa Peťovi mega ľúbilo, no. Tu by sa Peťovi riadne páčilo.
Horšie, keď to človek stretne. Čuchal. No, konec. Fertik. Tak. 10 kilometrov ešte. Nádherná vec, že to majú pre tých turistoch, chápeš? To je úžasné mať takýto kopec, ne? Postavíš tu asfalt, keď tu prejde 100 ľudí, tak máš 1500 eur denne, chápeš? To je masaker, to je úžasné. A my máme Husarík, kde ti napíšu zákaz zaparkovať. Wow. To dáme. Ale pozor. Toto sú veci, ktoré si chcem zažívať. Kde tu máš nejaký domáci med. Medovina domáca. Cyklisti, pozor. Tu sa musia podľa mňa konať aj preteky, alebo čo? Do kopca. Aby som to zo srandy spravil. Nejde nič. Na skutroch by som dal preteky do kopca na skutroch. Iba jedným smerom. Tak. A najlepší časy by som meral. Ty hovniválik, toto by ťa bavilo, čo? Čo nečinky, no? Aspoň to... No to by sme bojovali ináč proste. Čo si blázon? Dívaj na to, láska. Ja neviem ako ty, ale ja chcem zastaviť. Tu je nejaké parkovisko. Čo si blázený? Bože, ja som tak blízko pri tebe. Tam zastavím. Aj, Bože. To je život. Za 100 metrov. Áno. Tu je parkovisko, tam stoja ľudia už dole. No. Wow.
Wow. Tuto pri tých motorkách zastavíme, hej? Hej? Ja ci odwracam. 150 cm. A wasze? 310? 620. 150. Jest dobrze. Staci. Gdzie też? Tam. Tam. Tam jest dobro, nie? To też. Widzimy to, nie? Tak, widzimy. Masz tam jeszcze potem krytku Zlatko, nie? Dobre. Czuwaj, jeszcze możesz. Można? Cio. Sunął. Wow. Dávať pozor, Zlatko, hej? Ale je to tu brutálne, akože... Všade je to tu brutálne, no. GPS-ka sa mi vypla, takže idem bez GPS-ky, takže nebudem ti hovoriť, či je prudká alebo aká. Ja ci môžem povedať, ale teraz to vyzerá úplne na pohodu, že to zásadne, takže... Dobre. To tento druhý. Ma zaujímavé, či to sú kone, alebo medvede, alebo čo to tu majú za hovno. Asi, hej. Scroll Armageddon arcade. Walking the wild, walking the wild. Don't know why. Cosplay cowgirls and numberless chats. We're feeling just fine in our Ronin hats. Walking the wild, walking the wild. I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. You and me dancing on the Gideon time. On the Gideon time. Try to unplug it, turn it back on. Try to unplug, but the feeling's gone. Walking the wild, walking the wild. You don't know why.
that used to be dreams. Walking the world, and I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle, I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. I don't mind the hustle and the tussle, I don't mind the grind. You and me dancing on a Gideon time. I don't mind the hustle and the tussle, I don't mind the grind. I don't mind pretending we don't see these signs. I don't mind the hustle and the tussle, I don't mind the grind. You and me dancing on a Gideon time. You and me dancing on a Gideon time. Wow! Čo si blázon? Hej. Hore máme ísť. Ja sa otočím. Lebo neviem, že tu je miesto, dívej. Tuto vedľa mňa. Dobre. I am waiting for a bus at the end of the night under street lamp, bent face framed by the light. I'm going away, gone away, gone away. And the sun gonna shine on a brand new day. Must be somewhere welcome me into. Len pomaličky, prosím ťa. Môžeš spákať. Pomôžem ti? No proste do toho na pecka. Offrom, ja tam ísť nechcem. Môžeš ísť rovno hore. Pozor, je tam pes. Go. A potom natrtošil, alebo čo? To meditoval. Taký jazierko. Čau. Ahoj, krávy.
biele dni. Čačačenka. Priatelia a kamaráti, Sme skoro doma. posledných 100 km nám ostáva No. a v nohách, respektíve v kolesách už máme 2371. Tu boli šotolinky, rýhľadíky. Posledné 2 dní sme sa neozvali, pretože sme išli z Gradaku do Bosny Sme boli v kondomoch v vlastne. kondomoch, lebo začalo pršať. A po 3-hodinovom daždi uprostred ničoho vlastne sme sa vrátili naspäť do Chorvátska, do Zadaru, kde sme vlastne prespali a vraciame sa naspäť domov Tak. A momentálne sme prežili veternú smršť v Maďarsku, čo je najhoršia krajina na svete. Takže bol to boj o holý život. Bol o holý život, mašiny to zvládli a týmto by sme tohtoročnú, A sme špinaví, akým sa fakt jazdili offroad. však by sme aj jazdili. No, tak ale... Dovolenku po Balkáne by som uzavrel týmto vlogom, vstupom a nejak to dáme dokopy, takže ak budete chcieť, tak sa majte. Na zdravie. Sponzor môže sa ozvať. Čaute. Red Bull, please contact me. Tak, čaute.